Rakovina krčka je zákerná v tom, že žena nemusí mať žiadne príznaky ochorenia. Čiže môže si myslieť, že je úplne zdravá, ale ako náhle sa objavia také príznaky, ako je kontaktné krvácanie alebo nejaké krvácanie mimo cyklu, je to obrovský signál pre ňu, aby teda išla tomu lekárovi. Najlepšie by bolo prejsť tomuto všetkému očkovaním, čiže žena by chodila na tie prevencie raz za rok. Nemusela by sa tak obávať, ako sa obávajú tie ženy, ktoré celé roky neboli na vyšetreniach. Som aj otec dvoch dcer, čiže z tohto pohľadu tú prevenciu považujem jednoznačne za dominantnú, ale u všetkých vakcín. To znamená, nič v dejinách ľudstva nezachránilo toľko životov, jak vakcíny. A aj vakcína proti HPV vírusu patrí medzi vakcíny, ktoré zachránili ľudské životy. Takže ak je to očkovanie indikované ešte vo veku tínedžerskom, tak som jednoznačne za to, aby sa očkoval. Očkuje celý vyspelý svet, prečo by sme my mali byť mimo tohto vyspelého sveta. Sem tam sa ma pýtajú aj moje pacientky, ktoré sledujem už v podstate viacej ako 30 rokov, či by som dal očkovať svoje deti proti HPV, tak odpoveď je jednoznačná, samozrejme áno. Ja sa cítim v pohode, vlastne skoro vôbec sa nebolelo a ako viem o tom celkom dosť, o tom HPV, pretože teraz sa o tom dosť rozpráva aj v médiách, aj hlavne v škole sme to mali a ja lekárom a tatinovi verím, čiže pre mňa to nebol problém.